My chápeme slobodu prejavu nielen ako šírenie pozitívnych a krásnych informácií. Sloboda prejavu to je aj šírenie kritických, niekedy šokujúcich informácií. A na to je treba Markízu, aby Markíza v plnej miere realizovala takúto slobodu prejavu, ako ju chápe celá Európa a nie iba časť slovenského politického spektra. Je zbytočné opakovať, že predseda vlády Slovenskej republiky by mal odstúpiť. On nikdy neodstúpi sám. Jeho treba doložovať. A my urobíme všetko preto, aby tento proces nastal čo najrýchlejšie. European Union can rely on Smer social democracy. We believe in Euro and we believe in the European Union, so it will be, in any case, pro-European government. Slovenská opozícia dnes definitívne priznala, o čo jej ide. Nejde jej o nič menšie, ako je štátny prevrat. Zakričme spoločne nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Ak budeme mať rozum my Slováci, tak Uzbekistan môže byť pre nás brána do Afganistanu.